Takže ahojte, moje meno je Andrej zo Synbitu a chcel by som vám teraz ukázať, že ako si cez ChatGPT viete veľmi jednoducho vytvoriť webovú stránku. Ako prvé musíte ísť na ChatGPT. Ja som teda dal do ChatGPT prompt: vytvor mi web pre moju komunitu v Dunajskej Strede. On tu niečo analyzoval, niečo tu robil a vlastne vytvoril mi takúto webovú stránku, ktorú vlastne vytvoril v tomto index.html. HTML je programovací jazyk, na ktorom vlastne fungujú webové stránky. A ja keď si teda stiahnem tento index.html, si to môžeme pozrieť, tak dám si toto downloads, tak potom tento index.html bude musieť nahrať na nejaké FTP, na nejaký file server, kde nám beží samotná stránka. To si vlastne ukážeme, že ako sa to celé robí. Samozrejme vy viete tento prvotný prompt nejak upravovať. Poviem, že ak sa mi, povedzme, že nepáčia farby, tú zelenú zmení na žltú, alebo zmení nejaký text, tak on vlastne tento prompt, ktorý robí, tak on vám vie ho ako keby upraviť. Čiže ja keď mu poviem, že zmeň zelenú farbu na žltú, tak on potom vlastne nejakým spôsobom upraví ten prvotný index a ten index potom vlastne môžeme vložiť na tú stránku. Čo ako keby teraz je najdôležitejšie, aby vlastne tá webová stránka vôbec bola niekde vložená alebo fungovala vôbec ako webová stránka, tak potrebujeme doménu a potrebujeme hosting.